Na Slovensku máme veľa ľudí. Takisto aj v Čechách. Prečo všetko toto vlastne robím? Preto a hlavne pre vás. Pozeráte ľudí, ako vy napríklad teraz mňa v telke a hovoríte si, tak ako tá Zuzá môže byť k tej telke? Ako sa tam dostala? Áno, s prepáčením som to, môžem to povedať? Jasné. Prepáčala. Áno, lebo toto si všetci myslíte, že keď sa niekto chce niekam dostať, tak to musí ísť takto. Ale nejde všetko len cez posteľ. Ide cez to, aký si priebojný, proste, aký si človek vo vnútri, ako sa snažíš a ako ideš. Áno, vidíte ma? Plačková je v telke a Plačková ide bojovať do reality show. Áno, a ty si sek doma na zadku, kúkaj sa na mňa, celý čas, pokiaľ nevypadnem a bodaj by som to pre vás vyhrala. Ja sa tu opalujem na Karibiku, pretože tu je fakt super, je tu teplo a normálne sa všetci potíme. A vy tam čo doma? Mrznete, ako nechcela by som.